Čo myslíte, aká je výkonovo podladená benzínová 1.5 TSI, nový základný motor modernizovanej faceliftovanej Octavii? A bude vôbec Octavii tento motor stačiť? Nebude po dynamickej stránke až veľmi pridusený? Aj to sa dozviete práve v tejto prvej jazde. Vítajte na palube faceliftovanej Octavie 4. generácie, ktorú ja začínam práve výkonnejšou 1.5 s výkonom 110 kW, 150 konských síl v malhybridnom prevedení, pretože je spriahnutá v mojom prípade so 7-stupňovou automatickou prevodovkou DSG. Celkovo mám 1.5 TSI mimoriadne rád, podľa mňa je tento motor veľmi univerzálny, okrem toho, že je príkladne tichý, kultivovaný, má veľmi pekný priebeh výkonu, priebeh krútiaceho momentu, silný je hlavne stredný otáčka, ale tiež sa nechá pekne točiť na svoj objem a výkonovú triedu naozaj nadštandardne svižný dynamický motor, no a v neposlednom rade je úžasne príkladne úsporný. Aj dnes, keď sme sa v rámci testovacej jazdy presúvali z jedného miesta na druhé po okresných cestách, niekde bola aj povolená vyššia rýchlosť ako 90 km za hodinu, tak celý tento 70 km úsek som prešiel so spotrebou 5,6 litra benzínu na 100 km. Dobre počujete, 5,6 litra benzínu na 100 km, čo je spotreba už konkurujúca aj naftovým motorom. Samozrejme, naftový 2 liter v Octavii v oboch výkonových verziách vie byť ešte úspornejší, ešte menej smedný, ale bez problémov podľa mňa z 1.5 TSI sa dá dostať aj na 5 litrov. A čím nižšia spotreba, tým lepšie, pretože 4. generácia Octavie má nádrž objemu 45 litrov, čo som si uvedomil až teraz pri facelifte. Upozornil ma na to jeden divák, že medzigeneračne vlastne Octavia klesla na objeme nádrže z 55 na 45 litrov. Stále však aj s týmto objemom nádrže prejdete dosť veľkú vzdialenosť, vďaka tomu, že tie najnovšie generácie motorov, či už benzínových alebo naftových, sú ešte úspornejšie ako v minulosti a nikdy neponúkali takú kombináciu sily, dynamiky a spotreby, ako ponúkajú dnes. Okrem podladenej 1.5 TSI som sa veľmi tešil, bol som zvedavý na verziu Sportline v kombíku, práve na kombináciu štandardných tlmičov so zníženými pružinami o 1,5 cm a tvrdšie odladenými pružinami, ako to v kombíku s benzínovou 1.5 bude fungovať. Musím povedať, že ten charakter alebo ten potenciál dohojdávania je aj tu. Aj keď tu mám tuhšie pružiny, cítiš, že tie tlmiče majú tendenciu rovnako ešte sa dohojdávať, ešte rovnako dotancovať, keď prejdete cez nejakú sériu, hlavne vln, alebo sériu nerovnosti, nejakú roletu a tak ďalej. Ale v kombinácii so zníženými tuhšími pružinami sa tá karoséria opoznane rýchlejšie stabilizuje a hlavne ten prínos tuhších pružín potom cíti na stabilite v zákrutách, pri prejazde zákrut, keď to tak svižnejšie, ostrejšie oprete do tých zákrut. Mne sa tiež páči, ako tu spolupracuje tiež elektronika, hlavne systém XDS v kombinácii s novým preladeným riadením, že hoci na rolete v zákrute to auto sa roztancuje, cíti, že proste tak začne až poskakovať, ale drží tej v stope, drží pekne líniu, ako máte zahnutý volán, sleduje tie predné kolesa práve aj vďaka pomoci elektronickému systému XDS, ktorý to auto stabilizuje a drží vo svojej stope. Na podvozkoch v rámci faceliftu sa nič nezmenilo. Preladené bolo riadenie, mechanicky aj softvérovo v súvislosti s novými softvermi kvôli vonkajšej kybernetickej ochrane. V súvislosti s novou riadiacou jednotkou, aby sa do nej niekto zvonka nevedel nabúrať, tak museli preladiť aj hardware a software riadenia. Snažili sa to priblížiť tomu, čo to bolo. Myslím si, že to riadenie je o chlp o niečo ostrejšie, presnejšie. Klobúk dolu pred podvozkom, že hoci sa auto totálne roztancuje v tej zakrute na rozbitom povrchu, ten podvozok neuhne ani centimeter, krásne drží auto v stope. To naozaj chválim.
Spomedzi všetkých doterajších generácií Octavia je tento facelift asi najdecentnejší. V minulosti ľudia kritizovali, že v rámci faceliftu sa mení Octavia až priveľmi. Teraz zase kritizujú, že sa zmenila málo. Nie je dobre ani tak, no takí sme my ľudia. Už základné ledkové parabolické svetlá sú úplne nové, pozostávajú zo štyroch parabolických segmentov a spoznáte ich aj podľa nového denného ledkového podpisu na spodku svetla v tvare mierne zahnutej hokejky. Je to podobný tvar, ako majú tieto svetlá, v podstate spodná hrana Matrixových svetiel kompletne kopíruje ledkový podpis základných ledkových svetlometov, ktoré v porovnaní s predošlou generáciou teraz svietia o 20% lepšie, majú o 20% intenzívnejší svetelný lúč. Ten svetelný výkon narastol z 500 na 650 lumenov. Ja mám na aute ale úplne novú generáciu LED Matrixových svetiel, ktorých technológia, hardware, teda tie vnútorné črevá sú v podstate rovnaké ako v novom Superbe, len osadené do iného tela, do iného dizajnu svetlometu. LED Matrixové svetlá sú charakteristické zase denným ledkovým podpisom v tvare vidličky, pričom jedno rameno vidličky nadväzuje, alebo teda prechádza do masky. O tom sme si už hovorili pri premiére v ateliéri, pri statickej premiére. Ledkové svetlá s Matrixovou funkcionalitou pozostávajú z dvoch šošoviek. Vonkajšia šošovka slúži pre stretávacie a diaľkové svetlá a vnútorná šošovka práve obsahuje tých 36 samostatne elektronicky riadených ledkových segmentov. Predošlá Octavia mala 24 lediek, teraz máme 36, 18 v spodnom rade a 18 vo vrchnom rade. Tých 18 lediek v hornom rade slúži pre vykrývanie aut z protismere a jazdiacich predu. Spodných 18 lediek zase pre čo najlepšie osvetlenie priestoru pred autom. A tie spodné segmenty sa zároveň aj natáčajú do zákruty, teda reagujú na prácu s volantom. S faceliftom 4. generácia Octavie prichádza o hmlové svetla v prednom nárazníku, ktoré nahrádza tzv. Svetlami do zlého počasia. Tie sú osadené v hlavnom svetlomete. Technika zodpovedného za vývoj novej generácie LED Matrixových svetel som sa tiež pýtal, či vám už nebudú toľko ľudia vyblikovať ako v minulosti pri Octavii 4. generácie a aktivovaní Matrixových svetel. Či tieto svetla budú menej osvecovať auta v protismere, tak povedal, že teraz by to už malo byť odladené lepšie. Tamto vždy všetko závisí od kamery, ktorú máte v čelnom okne. Keď sa bavíme o tých hardwareových zmenách, tak napríklad kamera v čelnom okne Octavie, hoci technicky tieto svetla sú identicky so Superbom, kamera je odlišná. Super bude mať, predpokladám, o niečo lepšiu, kvalitnejšiu kameru. Napriek tomu tieto LED Matrixové svetla by vraj mali byť nastavené lepšie na premávku v protismere, ale to si vyskúšame potom v domácom teste. Prepracovaná bola aerodynamika Octavie v rámci faceliftu nielen tvarom novej masky, ale hlavne tvarom predného nárazníka. Všimol som si, že v spodnej časti predného nárazníka už nie sú aktívne lamely. Škoda upustila od aktívnych lamiel u Octavie. Zrejme už nie sú potrebné. Koeficient aerodynamického odporu vzduchu v prípade novej Octavie je teraz 0,24 a 0,26 pre jednotlivé verzie karosérie, čo sú naozaj veľmi príjemné nízke hodnoty. Najväčšia zmena v rámci modernizácie sa udiela pod prednou kapotou. Škoda preriedila ponuku svojich agregátov a zároveň priniesla úplne novú základnú motorizáciu. Z ponuky vypadáva litrový trojvalec, ktorý nahrádza nová základná motorizácia 1.5 TSI, teda benzínový štvorvalec preplňovaný, ale podladený na výkon 85 kW 116 konských síl. Tento agregát je hardwareovo úplne identický s výkonnejšou 1.5. To znamená, že má rovnaké turbo s variabilnou geometriou lopatiek, rovnaké sanie, rovnaké chladenie, rovnaké výfukové potrubie. Dokonca rovnako nastavené prevody, či už pre manuálnu alebo automatickú prevodovku. Rozdiel vo výkone technici dosiahli vyslovene len softvérovo, iným softvérovým naladením. Zároveň obe výkonové verzie 1.5 TSI v kombinácii so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou ostávajú bez elektrifikácie, zatiaľ čo v spojení so 7-stupňovou prevodovkou DSG
sú to mild hybridy, teda tam sa kombinujú so 48-voltovým starter generátorom, ktorý v úlohe elektromotora pridáva motoru zo spodu elektrický boost, teda pridáva mu krútiaci moment. Štarter generátor je poháňaný remeňom a stará sa o veľmi rýchle, hladké, jemné štarty, čo sme si vyskúšali aj počas testovacej jazdy. Veľkou výhodou mild hybridu 1.5 TSI je hlavne skutočnosť, že aj počas jazdy aj vo vyšších rýchlostiach vie motor odpájať a teda nechať auto plachtiť. Týmto spôsobom viete veľa ušetriť na okresných cestách, na spotrebe paliva. Druhý spôsob, akým vie tento agregát v jednej aj druhej výkonovej verzii šetriť, je vypínanie dvoch válcov. Pre obe výkonové verzie výrobca ponúka systém vypínania dvoch válcov, ktorý medzičasom opäť vyladil, aby bol ešte jemnejší, menej vnímateľný. V podstate počas celej testovacej jazdy som vôbec nevnímal, že kedy auto ide na dva alebo na štyri válce. Keď motor vypne dva válce, pracuje v otovnom cykle, po opätovnom nahodení dvoch válcov zase v efektívnom Millerovom cykle. Zaujímavosťou slovenského trhu je, že zatiaľ čo pri Octavii sa v oboch výkonových verziách 1.5 TSI za automatickú prevodovku v mild hybride pripláca 2700 eur, koncernový súrodenec Volkswagen Golf si pri rovnakých motorizáciách nechá priplatiť za automat a mild hybrid o 900 eur menej, len 1800 eur. Naftu zastupuje dôverne známy 2-liter TDI, opäť v dvoch výkonových verziách, podladenej na 85 kW, 116 konských síl. Je to agregát, ktorý nahrádza pôvodnú naftovú 1.6, čiže vyslovene motor šitý na mieru fleetom. A pre ľudí, ktorí vedia oceniť nízku spotrebu, silný krútiaci moment v nízkych otáčkach, ale nepotrebujú možno až taký veľký výkon, pre tých, ktorí majú radi výkon, aj v naftovom aute je potom v ponuke 110 kW verzia naftového 2-litra, teda 150 konských síl. Slabší naftový 2-litr s výkonom 85 kW sa dodáva výhradne so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou, výkonnejší 110 kW zase v kombinácii so 7-stupňovou automatickou prevodovkou DSG, v tomto prípade DQ381, teda s mokrými spojkami. Pri 1.5 TSI som ešte zabudol spomenúť, že v oboch výkonových verziách DSGčka je DQ200, teda tá menej slávna so suchými spojkami. O plug-in hybride v prípade Octavie je zatiaľ ticho. V podstate je to jediný model z tejto koncernovej rodiny na tejto platforme, ktorý plug-in hybrid zatiaľ neoznámil. Rovnako z ponuky vypadáva motorizácia CNG, aj silnejší naftový 2-liter, ktorý v minulosti poháňal Octaviu RS. Na vrchole ponuky sú potom dva preplňované benzínové štvorvalce 2.0 TSI so strekovacím tlakom 350 barov, premenlivým časovaním ventilov, s navýšeným výkonom, ku ktorému došlo prepracovaným saním vzduchu a znížením trenia. Nižšia výkonová verzia 150 kW 204 konských síl sa bude štandardne dodávať s pohonom všetkých štyroch kolies, čiže bude to jediná štvorkolková verzia v ponuke Octavie, tak ako to bolo v podstate pred modernizáciou. Silnejšia verzia 2-litrového TSIčka s výkonom 195 kW 265 konských síl bude potom vyhradená pre vrcholnú verziu RS, kde sa kombinuje s elektrohydraulicky ovládaným diferenciálom V a Q, tak ako to poznáme z minulosti. Pre RS-u bude teraz vyhradený ale už len jeden motor, zatiaľ čo v minulosti RS-u pred faceliftom poháňali až 3 motorizácie, bol tam aj plug-in hybrid, aj 2-litrové TDIčko, práve to s výkonom 147 kW, ktoré teraz vypadáva z ponuky, vypadáva z hry. Po facelifte RS-u bude poháňať len benzínový 2-liter. RS-ová Octavia aj benzínová štvorkolka, ale nabehnú do výroby až neskôr, ešte v priebehu tohto roka. Keďže kombinácia nafta a pohon 4x4 vypadla z ponuky, Octavia logicky prišla aj o verziu Scout, ale nemusí vám byť ľúto, ani Golf neponúka kombináciu naftový motor s pohonom 4x4. V prípade Golfa druhou štvorkolkovou verziou je len vrcholná verzia R, inak ponúka pohonov a motorov ladí s Octaviou s jedným rozdielom, ako som spomínal, Golf si zachováva v ponuke obe výkonové verzie
nového plug-in hybridu. Stále si však môžete objednať Octaviu s podvozkom pre zlé cesty, teda so zvýšenou svetlosťou a ochranou motora a prevodovky, alebo naopak so zníženým podvozkom vo verzii Sportline, ktorú testujem aj ja. Okrem zníženého prúženia o 1,5 cm má verzia Sportline štandardne aj progresívne riadenie a čierne optické športové doplnky v prednom nárazníku, v čiernej farbe lakované spätné zrkadlá, lemy okien, mriežky v prednej maske a tiež strešných nosičov. Najväčšou novinkou v interiéri je modernizovaný, vylepšený multimediálny systém, ktorý sa doposiaľ v médiách nazýval MIB 4 a ja som bol v tom, že je to MIB 4, ale dnes na prezentácii Octavie ma technici usmernili, že MIB 3 a MIB 4 sú hardverovo rozdielne systémy naviazané na jednotlivé platformy. Takže toto je originál hardverovo MIB 3, ale kompletne prekopaná s úplne novým hardverom, softverom, grafikou, užívateľským rozhraním. Zatiaľ čo MIB 4 majú len elektrické autá, v prípade Škody je to Enyaq, teda auta naviazané na platformu MEB. MIB 3 je naviazaná na platformu NQB, teda všetky autá ako Octavia, Superb, Kodiaq, u Volkswagenu Passat, Tiguan a aj nový Golf majú presne tento istý systém. Aby sme si to upratali, aký je rozdiel medzi MIB 3 a MIB 4. Technici mi vysvetlili, že MIB 4 sa niekoľkými hardwareovými komponentami odlišuje práve od MIB 3, ale súvisiacimi skôr s elektrickým pohonom a s elektrickou platformou ako takou. Z užívateľského hľadiska, teda z pohľadu klasického konzumenta vodiča, tie systémy sa obsluhujú a fungujú úplne identicky. To znamená, že aj tento systém, hoci je to prekopaná MIB 3, by mal fungovať v podstate lepšie, úplne inak, ako si MIB 3 pamätáme z predfaceliftovej Octavie. A aj funguje, pretože tento istý systém už sme skúšali vo viacerých autách a zatiaľ som s ním maximálne spokojný. V štandarde máte 10-palcovú obrazovku, za príplatok potom vo vyšších výbavách môžete mať túto 13-palcovú obrazovku, ktorá trošku vytrča z palubnej dosky. Rovnako štandardom je potom 10-palcový digitálny prístrojový panel. Takže základ 10 a 10, alebo potom vyšší level 10 a 13. V porovnaní so Superbom a Kodiaqom Octavia nemá 3 otočné ovládače. Klimatizácia sa teda ovládá klávesovým spôsobom, tlačidlami ako doposiaľ, cez rýchly vstup a potom v detailoch si klimatizáciu nastavujete na displeji. Octavia si zachovala aj slajdovaciu lištu na pridávanie hlasitosti. Zvyšok infotainment systému je identický s modelom Superb a Kodiaq. Aj s touto lištou vľavo hore, kde máte rýchle skratky, vypínaniu start-stop systému a vypínaniu asistentov, teda lane assistu a upozorňovania na rýchlosť. Lane assist a upozorňovanie na rýchlosť viete vypínať aj na volante, ale všimol som si takú zaujímavosť, novinku, že pokiaľ vypnete jednu funkciu, tak kým vám nezhasne ikonka, ktorá oznamuje, že ste to zrušili, tak neviete vypnúť druhú funkciu. Zatiaľ, čo doposiaľ to išlo za sebou, klik, klik, teraz musíte čakať, kým vám zhasne oznam na prístrojovom paneli, čo sa trošička naťahuje, ale OK, keď to chcete vyriešiť rýchlo, viete to vyriešiť cez displej. Koncom roka pribudne do ponuky Octavie aj ChatGPT. Zatiaľ je tu len hlasová asistentka Laura, ale so zavedením chatu GPT vám bude auto vedieť poskytnúť oveľa viac a podrobnejších informácií, ktoré budete po ceste potrebovať alebo keď sa budete chcieť niečo auta opýtať. Škoda tiež vylepšila poťahy a obkladové materiály. Práve na materiáloch si škodovaci dali veľmi záležať, aby Octavia pôsobila trochu hodnotnejšie. A myslím si, že sa im to podarilo, pretože všetky interiéry, ktoré som videl, vyzerajú super, hlavne látkové poťahy. Toto je verzia Sportline, pozrite sa, s akým výrazným čalúnením sedacej a operadlovej časti, ako kedysi v autách Audi alebo Bentley, také perforované kožené poťahy mali Audi a Bentley, tak toto je imitácia kvázi toho perforovaného poťahu z prémiových značiek, vyzerá to veľmi dobre.
Boky sú kožené, predpokladám, že to bude umelá koža. Sedadla opäť vynikajúce, tvarovo, komfortom, či už lacnejšie, alebo tieto pevnejšie, tuhšie, športovejšie sedačky s integrovanými opierkami. V oboch autách, ktoré som skúšal, sa mi sedelo výborne a opäť chválim vynikajúci posed za volantom, umiestnenie vodiča. Ďalšou novinkou je bezdrôtové dobíjanie mobilného telefónu s chladením, čo Škoda postupne zavádza do všetkých modelov. Už sme to videli v Scale, Kamiku a teraz to má aj Octavia a viacero ďalších detailov. Ale ten infotainment systém a materiály, vizuál tých interiérov sú najväčšie novinky a hlavne tie materiály sú fakt vynikajúce. Iné prevedenie šedej tkaniny, ale tiež veľmi príjemnej na dotyk aj pohľad. Škoda vo veľkom využíva recyklované materiály, teda pracuje s recyklovanými PET-fľašami, čo vidieť aj na tkaninách, ale napríklad aj na obkladovej lište tejto palubnej dosky. Presadol som do výkonovo podladenej 1.5 TSI na 85 kW 116 konských síl a hneď takto našupu vám poviem, že nemám pocit, že by ten motor bol nejako citeľne pridusený. Podľa mňa zo spodu a v stredných otáčkach ide rovnako ako 110 kW 1.5, hlavne v tých stredných otáčkach ide krásne za plynom, perfektne za plynom. Zámerne skúšam mild hybridnú verziu, teda s elektrickým boostom od spodu a v kombinácii so 7 stupňovou prevodovkou DSG, pretože v rovnakej verzii som skúšal aj 110 kW 1.5 a mňa veľmi milo prekvapil tento agregát po dynamickej stránke. Kultúra, chod rovnako tichučky, príkladný, vyvážený ako pri výkonnejšej 1.5. Možno rozdiel bude vyslovene v tých vysokých otáčkach, keď to točíte poobmedzovať, že tam cítiť, že tomuto motoru už potom slabne ťah jemnučko, ale trebalo by oba agregáty porovnať vyslovene s meracím zariadením, pomerať pružnosti a zrýchlenie, ale takto pocitovo si podľa mňa veľmi neuškodíte v porovnaní s výkonnejšou verziou. Kľudne by som išiel do slabšej 1.5, pretože ten objem tam cítiť, tú 1.5 tam cítiť a hovorím, že ten priebeh výkonu a krúťaku zo spodu v tých nízkych otáčkach a v strede, to stredné pásmo je hlavne krásne silné, to sa mi veľmi páči a že to možno ťahá trošku slabšie vo vyšších otáčkach, to vám až tak často chýbať nebude. Veľmi príjemná je spotreba tohto motora. Rozprával som sa s kolegami, ktorí v tejto motorickej verzii išli rovnakú trasu pri presune na týchto prvých testovacích jazdách ako ja. Zatiaľ čo ja so 110 kW verziou som išiel za 5,6 litra. Oni mali spotrebu 4,5 litra benzínu na 100 km. Samozrejme sme rozdielne typy vodičov, takže do toho môže vstupovať kadečo, ale už tento prvý nástrel ukazuje, že táto podladená 1.5 má tendenciu, má šancu byť ešte o niečo úspornejšia ako jej výkonnejšia verzia. Takže 1.5, 85 kW, podľa mňa super. No a automaticky sa otvára tiež otázka, že ako s čipovaním, či ľudia nebudú čipovať tento motor na ten vyšší výkon, či sa to nejako vo veľkom nerozbehne, že kúpite si lacnejšiu motorickú verziu a potom si to necháte upraviť, očipovať. Do akej miery tento motor bude čipovateľný, vám nikto zo Škodovky neodpovie. Oficiálne stanovisko je, že na to, aby niekto vedel robiť s touto riadiacou jednotkou, musí to byť v podstate autorizovaný človek Škodovky, ktorý sa musí prihlásiť, autorizovať na špeciálny server a až potom vie otvoriť riadiaciu jednotku a niečo s ňou robiť. Ten čas, ktorý s touto riadacou jednotkou môže robiť, je tiež obmedzený, limitovaný. Rovnako limitovaný je počet technikov, ktorí majú autorizáciu pripojiť sa na tento server. Zároveň ten počet technikov je pravidelne sledovaný a sledovaná je aj história, čo vlastne na tom serveri, alebo teda s riadacou jednotkou motorov robia. Čiže všetko je teraz v podstate komplikovanejšie, jednak vstup do tej riadacej jednotky je to z dôvodu kybernetickej bezpečnosti. Už od roku 2023 všetky Škodovky nové sú vybavené novými riadacími jednotkami, ktoré strážia kybernetickú bezpečnosť českých aut a preto si myslím, že úprava softveru nebude taká jednoduchá. Uvidíme, ukáže budúcnosť, že
či budú nejakí šikovní ľudia, ktorí budú vedieť vstúpiť do tej riadiacej jednotky, okrem teda oficiálnych technikov Škody. Pretože to auto je samozrejme nejakým spôsobom homologované, nejakým spôsobom schválené pre prevádzku na bežných cestách a tak ďalej. A ja teraz skúšam štandardný podvozok Octavie, nie Sportline, ktorý má opoznanie mekší charakter. Cíti, že tie tlmiče pracujú v trošku väčšom rozsahu, že keď sa to auto rozhojdá, tak proste ešte chvíľu sa to vo väčšom rozsahu dohojdáva. Ale vďaka tomu, že tie tlmiče majú väčší rozsah práce, tak práve na niektorých druhov nerovnosti, kde pri dosadnutí na doraz v tom Sportline dostalo auto ranu do karosérie, tak tu ani na jednej z tých nerovností, ktoré som tu absolvoval predtým vo vyššom tempe, tento základný podvozok nebuchol, netresol do karosérie. Takže páči sa mi to, musím povedať, že ten štandardný, ešte komfortnejší podvozok, pretože aj ten Sportline krásne filtruje inak nerovnosti, to treba povedať, ale aj ten štandardný podvozok vďaka tomu väčšiemu rozsahu práce tlmičov, že neskôr by dosadlo zrejme na doraz, neskôr by došlo k tej vyslovene rane prenesenej do karosérie, sa mi páči a možno v kombinácii práve s benzínovým ľahkým motorom vpredu, že pri tom naftovom motore to asi možno viacej kmita ten predok odskakuje, preto sa aj Davidovi zdalo, že ten predok sa viacej húpe ako zadok práve pod tou váhou naftového motora. A pri benzínovom motore nemám úplne ten pocit a práve v kombinácii s benzínovým motorom sa mne ten štandardný podvozok práve páči. Napíšte mi vy do komentára, že ako vnímate všetky zmeny, všetky úpravy na Octavii, ktoré vnímate pozitívne, ktoré naopak negatívne a do ktorej verzie, do ktorej motorizácie by ste išli vy. Či si myslíte, že by vám stačila 85 kW 1.5 TSI a napríklad aj 85 kW naftový 2 liter, alebo automaticky by ste išli do výkonnejších verzií. Budem vďačný akejkoľvek spätnej väzbe. Teším sa na vás opäť na budúce. Ďakujem. Pokiaľ ešte neodoberáte náš YouTube kanál, klikajte, odberajte, tým najlepšie podporujete našu prácu. Díky moc, čaute.